Všetci chceme byť rýchlo bohatí, ale dlhodobý biznis dáva mne väčší zmysel. Preto aj robíme nehnuteľnosti. Aj, ja tak? Tieto zostanú aj po nás. Ty robíš dlhodobý nájom a máš teda 5 bytov v Bratislave a potom Prešov. Ale tebe to nestačilo a rozhodol si sa ísť do zahraničia, do Čech? V určitom momente nevieš rásť. No a teraz čo mám stať? Ktorá krajina okolo nás ešte má tento potenciál, rovnaké alebo minimálne podobné trhové princípy, kde sa aj výborne dohovorím, tak jasná voľba je to Česká republika. Ty dokážeš s jedným príjmom mať úverové zaťaženie na Slovensku aj v Čechách? To, čo sa robí na Slovensku, sa dá robiť aj v Čechách. Nie vzájomne sa vylúčujúce, ale skôr podporujúce. Znamená skoro 1:1 plus trhové špecifika. My sme ešte spomínal, že sa rozhodol zainvestovať dokonca v Dubaji. Prečo to v Dubaji? Takže máme tu ďalší diel podcastu dnes s Robertom Kochom. Vítaj. Vítam, ďakujem pekne. A odkiaľ si? Ja som pôvodom z Košic, žijem teraz v Bratislave a donedávna sme žili s rodinou v nemeckom Mníchove. Tam si žil koľko v Mníchove? No to bolo asi 5 rokov. 5 rokov? Si tam kúpil byt? Nie. Nie? Býval som pod nájme. Pod nájme? Prečo robíš Money Talk podcasty, keď bývaš nájme? Tak pretože to dáva zmysel. Znamená, že nemusím si brať úver na svoje vlastné bývanie a môžem teda rásť. Takže tiež si vlastne, aby sme to skrátili, že tiež si to preto, lebo si investoval do nehnuteľnosti, ale nie len. Áno, presne tak. Ale nie len, k tomu nie len sa dostane potom. Máš koľko nehnuteľností teraz? Nerátam tie, ktoré ešte len platíš zálohy? Teraz mám 10 investičných nehnuteľností a 2 pre vlastnú potechu. Znamená, v jednom bývame jeden dom, ktorý si rekonštruujeme. Ale v jednom bývate až teraz, keď si sa vrátili z toho Nemecka. Tak. Hej. Ale čo v Nemecku si vlastne žil v nájme a medzi tým si budoval toto portfólio. Presne tak. Bežné nemecké výplaty na Slovensku, hej? Áno, to bol presne princíp toho, že som mal dobrý príjem pre banku a vlastne nemal som režijné náklady v zmysle vlastné bývanie. Býval som pod nájme v Nemecku, takže finančná matematika dávala najviac. A ty si začal investovať najskôr do nehnuteľnosti alebo do kryptomien? Simultantne naraz, pretože to vyplýva z toho príbehu. Keď to skrátim, v podstate netrafil som sa svojmu oboru, ktorý som študoval, aj vysokú školu, skončil ako inžinier a vedel som v tú chvíľu, že toto nie je cesta pre mňa, tak som začal zisťovať, kde sa môžem kvázi posunúť. Prvé boli nehnuteľnosti a hneď asi pár mesiacov na to bolo krypto. Koľko išlo do nehnuteľnosti a koľko do kryptomien? No môjim štartovacím kapitálom, ako to už je zvykom v našom investičnom svete, je tiež 10 000 eur, ktorý som dostal od svojich rodičov. A tie som investoval prioritne do nehnuteľnosti a to, čo mi ostalo, to bolo asi 1,2 išlo do krypta toho času. To bol aký rok? To bol rok 2015-16. Vtedy sme začínali. Okay. Keď hovorím začínali ja a moja manželka. K tej 1000 v kryptomenách si ešte priložil nejaké ďalšie peniaze medzi tým? Áno, priložil som ešte pár desiatok, keď sa bavíme možno 40-50 tisíc s tým, že teraz... Ale 30 si mi spomínal, že to si priložil tento rok? Áno. Čiže reálne do tohto roka si dal 20 000 do kryptomien? Tento rok som dal 30 a minulé investície boli niečo okolo 20 000. OK, čiže tých 20 ti medzi tým narastlo, v tom píku si bol kde až? Niekde na hodnote 150 000. To si bol v tom píku, keď bol Bitcoin koľko? No minulý cyklus sme sa dostali niečo na kolo na 65 000 amerických dolárov, keď si dobre pamätám. No a toho času malo to takúto hodnotu. Zvolil som teda stratégiu, že drž, takzvaný hodluj. A nebola to vhodná stratégia, pretože som nerealizoval zisky. A jak sa cítil, keď to padlo dole? Normálne, že videl si, že to klesá. Robilo to s tebou niečo, že predaj, drž. Vieš čo, to bola čistá stratégia drž. Znamená, že ja som tam nemal nejakú emočnú väzbu, mal som to nastavené na 5-10 rokov úplne v pohode. Áno, keď zo 150 urobíš 40, tak to nie je magia smerom dole. Zo 150 si normálne videl, že ti hodnota tej veci prišla na 30? Keď sme boli v najnižšom bode toho portfólia, tak to bolo niečo okolo 30, čiže áno. Nepozerá sa na to dobre, lebo každý si vie predstaviť, čo by robil so 150 000 a čo urobí s 30, čiže jasné, že to nebolo príjemné. Ale aj si celý čas vedel, že to narastie späť, alebo už si bol v tom, že takto to som asi pokašľal? Každá investičná trieda, ak jej rozumieme, tak vieme si dovoliť niečo robiť aj v tomto zmysle. Tak ako v nehnuteľnosti, tak aj v krypte. Keď viem kvázi, čo robím, znamená, že verím tomu aktívu dlhodobo, tak ja viem, že z nejakom časovom horizonte ďalších rokov sa dostaneme na niečo zaujímavejšie. Ale áno, dalo sa to urobiť aj lepšie, to priznávam. Zo 150 realizovať zisky minimálne polovicu by bolo lepšie a teraz to dokupovať napríklad. To som neurobil. OK, ale normálne, že keď si videl, že to kleslo, tak čo? Cool down, nič sa nedie, bol si v pohode, alebo akože to s tebou lomcoval, že... O lomcovaní sa nedá hovoriť. Bolo to nepríjemné, samozrejme, jak vravím. Nebolo to, čo som chcel som realizovať zisky, ale neurobil som ich to.
Ale nebolo to niečo také, že teraz musím... OK. Ale teraz si takmer naspäť? Teraz sme niekde okolo 180 až 200. Že už si máš taký že komfortný pocit, že sa ti potvrdila tá stratégia, že drža to dlhodobo. Áno. Ale jak vravím, nerealizujem zisky, držím, čiže som s tým poho. No som chcel vedieť, čo s tebou spravil, ale cítim také akože slzy v očiach. Keď si predstavím, čo som mal urobiť, čo viem teraz, tak áno. To je ušlý zisk alebo premarnená príležitosť. Z toho pohľadu tam skôr netečie slzička. Ale to, že som to nevyžil, ja viem, že v 5 ročníci, 10 ročníci to bude OK. A prečo si to kúpoval až teraz a nie, keď to bolo na spodku? Ale to som robil, robil som to ale s tým, čo som mal k dispozícii. Znamená, že už nemal som tých 150 000. Musel som len to, čo mi ostávalo kvázi z refinancov z nehnuteľnosti, alebo čo som si odložil z klasickej výplaty. Dobre, ale páči sa mi, že sa nevzdávaš, to je akože že fajn. Že niekto by to tam niekde úplne na tom dne predal a potom by sa čudoval, že to narastlo a ty si nestratil tie nervy a držal si to aj vlastne v tom spodku. Áno. Ide totiž o to, že všetci chceme byť rýchlo bohatí, ale dlhodobý biznis dáva mne väčší zmysel. Preto aj robíme nehnuteľnosti. Ja tak? No, jasné. Tak tieto zostanú aj po nás. No, dobré, ale čiže čas si investoval do krypta, to zažilo tak ten vrchol, pád a opäť návrat na vrchol a potom čas si išiel do nehnuteľnosti. Áno, tú podstatnú časť toho začiatku išlo do nehnuteľnosti. Región začal som tam, kde som pôsobil, čiže ako správny Košičan sme sa za prácou prisťahovali do Bratislavy, čiže prvý skok. Tam sme kúpili svoju prvú investičnú nehnuteľnosť s nejakým štartovacím kapitálom v objeme 10 000. No a v podstate za ďalší pol rok sme kúpili druhú, za ďalší pol rok až rok tretiu a tak ďalej. Klasický model, kedy dokladujem banke prenájom z nehnuteľnosti a trh mi nám pomáhal, teda vždycky tá voľná zastavná hodnota, kde som vedel dofinancovať, bola dostatočná na to, aby sme vedeli rásť. Ok, a ty robíš, aby som to zhrnul, ty robíš dlhodobý nájom teda a máš teda 5 bytov v Bratislave a potom Prešov. Ty si z Košíc a kúpuješ byty v Prešove. To sa môže u vás na východe? To je to, že nie ste vy také, že koňáre a braňáre. Braňáre. Hej, ako je tam derby samozrejme, ale to je biznis, hej. Prečo nie? Ako Prešov je tretie najväčšie miesto, čo do počet obyvateľov. Áno, chvíľu ešte Botrova, potom je tu Žilina. Dajme tomu, áno. Žilina je perspektívna z tohoto pohľadu, ale aj v Prešove sa naskytla výborná investičná príležitosť, kde áno, cez networking v realitnom biznise sa dostali na trh zaujímavé nehnuteľnosti a tie sme teda kúpili. Čiže išiel si do bytov v Prešove, tam máš 3? 2? 2. Ale tebe to nestačilo? A rozhodol si sa z nejakého dôvodu ísť do zahraničia, do Čech? Áno. Že čo? Lebo v podstate ten slovenský príbeh máme všetci rovnaký a minulé som tu mal Michala, ktorý už má hlavne teda to portfólio nehnuteľnosti v Prahe, krátkodobé ubytovanie. Ty si išiel do Čiech do dlhodobého ubytovania, on išiel že do prémiových lokalít v Prahe. Ty si vybral zase iné lokality. Povedz o nich viac, že prečo tie lokality? Možno dám takú vsúku, že prečo vôbec iný trh, keďže tam, kde viem byť najväčšia ryba, je fajn. Ale ako každý investor sme sa asi stretli s tým, že banka nám v určitom momente nechce požičať viac, tzv. DTIčko, DSTIčko a tak. V určitom momente nevieš rásť. No a teraz čo mám? Stať? Alebo ja neviem. Tak som sa pozrel na Google Maps, ktorá krajina okolo nás ešte má tento potenciál, rovnaké alebo minimálne podobné trhové princípy, kde sa aj výborne dohovorím, tak jasná voľba je to Česká republika. No, jak postupovať? Samozrejme, nič o tom nevieš, tak mojou cestou bolo pýtať sa. Znamená, nájsť si mentora. Na severe, to už predbieham, v Čechách pôsobí niekoľko investorov, ktorých týchto nehnuteľností majú viac a rádovo sa bavíme o stovkách. Akože keď si povieš, že 100 nehnuteľností plus, tak akože už sa začne zaujímať, to už je značka sama o sebe. Tak som oslovil svojho prvého mentora, to nazvem, Martina Koženka z Čech, ktorý mi odovzdal celý koncept, ako to robí on a mne to dávalo absolútny zmysel. Čiže inými slovami som ho prebral na seba. Skoro každý Slovak vie, nie je to ľahké začať v inej krajine. Lebo áno, tiež som si myslel, zoberiem svoj nemecký príjem, prídem do českej banky a teraz požičajte mi. Lebo 4, 5 každý mesiac na účte, veľký G, prosím si úver. Ale nie, pán Koch, to takto nefunguje. My vás tu nevieme úverovať, pretože nemáme vás ako uchopiť. Právne tu nie ste. Vy máte nemecký príjem, ale that's it. Znamená, že musíme sa nejako k vám postaviť. OK, tak som si založil živnosť. Super. Ale odpoveď bola, taktiež to nestačí. Potrebujeme minimálne nejaký prechodný pobyt. Fajn, tak to teda riešim. V tomto štádiu som v štádiu riešenia, pretože sa mi to nepodarilo urobiť tak ako môjmu klientovi, ale riešim to. Čiže niekomu inému si s tým pomohol
Presne a jemu tak. tá cesta išla a tebe nie. Presne tak. Ono to je presne ten princíp, že keď pracujeme s úradmi, tak ten výsledok je trošku neistý, pretože tie podmienky sa menia. OK, ale či v zásade to, čo hovoríš ty, je, že ty dokážeš s jedným príjmom mať úverové zaťaženie na Slovensku aj v Čechách? Áno, je to možné. Dá sa to urobiť. A teraz ty máš niekoho, komu si s tým pomáhal a ten má rovnakú situáciu, že má na Slovensku byty a zároveň sa mu podarilo získať s tým príjmom paralelne ďalšie financovanie v Čechách? Je to v štádiu riešenia, znamená, že ten úver ešte nemáme. On to ešte nemá. On tiež takisto máme procesné kroky, potrebujem si založiť nejakú právnu entitu, bude seročku, živnosť, alebo ideálne prácu si nájsť, kde sa platia odvody a tak ďalej. Plus k tomu potrebujem nejaký pobyt, znamená prechodný alebo trvalý. Keď tieto dve veci mám a prejde nejedno zdaňovacie obdobie, tak ja na ďalší rok viem prísť do banky, Českej banky a tam ma vie zafinancovať tuzemskou hypotékou. Klasickou, takú ako poznáme my. No, či v zásade toto je návod, ktorý máš, ešte prechádzaš tými krokmi a tým pádom dáme update kedy o pol roka. Myslím, ako si nimi prešiel? Kedy najskôr to budem vedieť je druhý kvartál budúceho roku, pretože prejde teraz daňovacie obdobie, podáme na moju živnosť v Českej republike daňovko, tak aby sme dostali úver. A na tú živnosť máš tie 3 byty, čo vlastníš v Čechách? Nie, tam existujú v zásade dvoje možnosti, troje. A tomu sme sa vlastne nedostali od tých 3 bytov, ešte v Čechách sme ani nehovorili. Áno, ešte sme sa tam nedostali, áno, vlastním 3 byty v Českej republike. Ty si začal tým, že vlastne, že čo ťa donieslo do Čiech je to, že vieš tam získať akoby úverové zaťaženie navyše k tomu slovenskému. V princípe, keď si to predstaví každý realitný investor, tak to, čo sa robí na Slovensku, sa dá robiť aj v Čechách. Nie vzájomne sa vylúčujúce, ale skôr podporujúce. Znamená skoro jednak jednej plus trhové špecifika. Znamená, že český trh, slovenský trh sa nevylúčujú. Dá sa to urobiť tak, aby to bolo OK. Inými slovami, áno, kúpili sme takto 3 možnosti. Hej. Znamená, prvá, mám cash, kúpim si byt v Českej republike, môžem si tam nahlásiť trvalý pobyt, založiť živnosť, úplne rýchla, čistá cesta. Druhý, nemám taký obnos kapitálu, alebo nechcem až taký veľký kapitál do toho púšťať, tak sa zafinancujem cez tzv. Družstevné financovanie. Znamená, že vtedy banka nerieši mňa, ale rieši nehnuteľnosť a dávané družstvo. Mňa rieši len to družstvo. Znamená, takto vieš kúpiť bytov na jedno rodné číslo 3 krát. To sme teda urobili. 3 kusy, hej? 3 kusy, hej, v zásade. Tých družstiev je tam viac, ale tých, do ktorých by si chcel rád vstúpiť, alebo to dáva zmysel vstúpiť, aby si neťahal za kratší koniec, je len pár. Tie byty, ktoré máš v Čechách, si kúpil na družstvo, tým pádom vlastne nepotrebuješ dokladovať príjem ako... Presne, to je to kľúčové. Tam sa nedokladuje príjem. Tam sa čekuje nehnuteľnosť. A ty sa prejavuješ svojou bonitou tou, že dávaš 20% kapitálu vstupného. Keď a toto vlastne ten tvoj vstup, ako sa dostal do Čech. Presne tak. Takto a prečo len 3? Prečo nie ďalších 7 v nejakých iných mestách? Musel som si to overiť, že to skutočne tak je. Verím svojmu mentorovi. Necelý pol rok. Vlastníš tie byty, prenajímaš ich, máš už z nich cashflow a ten cashflow ti slúži na splácanie toho úveru, ktorým splácaš družstvu, hej? Tak, presne. Tá finančná matematika, aby dávala zmysel, presne si odpovedal na otázku, prečo som išiel do týchto regiónov. Ako všetci investori hlavného mesta, aj ako ja, vedia, to výnosové percento je tam relatívne nízke a zdroje, ktoré používam, sú relatívne v Čechách ešte vyššie, znamená 5,5-6% toho času, keď sme my brali. Plus družstvo... Čiže zdroje znamená, že úverové financovanie stojí 5,5%, hej? Klasická hypotéka. A teraz to B, družstvo si dáva plus príplatok. Znamená, že my máme 8,5% úrok na financovanie. Na družstve. Presne tak. No a teraz je tá odpoveď, ako aj neraz naši posluchači počuli. Minimálne výnosové percento sa musí rovnať cene peňazí, za ktorú si ich požičavam. No a teraz, kde je takýto región? Odpoveďou bola samozrejme sever Čiech, Most, Ústecký kraj a tieto lokality ponúkajú aj takéto výnosové percentá. Znamená, že my sme v týchto mestách, konkrétne v Biline, nakúpili 3 byty. A vlastne tie byty dokážu z tých nájmov splácať ten úver? Sú niečo okolo nuly. Znamená, že keď záleží, koľko tých ľudí v tej danej nehnuteľnosti žije, znamená zálohové platby, aj nejak nájomné sa prispôsobí a ako každý vie, ja tam nechodím, pretože keď robíte tento biznis na diaľku, potrebujete z profesionálneho správcu. A ten má tiež nejakú maržu.
Konkrétne to je 1000 korún českých, čož nie je, podľa mňa je to relevantné, hej, na to, že sa zaobhospodarí všetko na kľud. No vlastne 3 hodiny po 10 eur, hej. Čo vlastne 3 hodiny by si s tým zabil tak či tak. No, ak by som musel ja riešiť nejaké veci na diaľku, znamená aj procesne, tak párkrát by som tam musel ísť. Ale ja som ani na jednu kúpu toho bytu nebol. Ja som tie byty ani nevidel. Moje oči a uši boli profesionála renomovaného, znamená od môjho mentora na mieste. Bude to pani, slečna, ktorá to čekla. Za ňu áno, za mňa tiež áno. Čiže ty si ich ešte ani nevidel teraz? Ja som tam nebol. Ja som ich nevidel nikdy. Cez fotky. A jak vieš, že sú tvoje? Na katastri je zapísané družstvo, nie ja. Znamená, že vlastnícke právo má družstvo. Ja mám výhradné právo ten byt užívať a ďalej prenajímať. Čiže ja participujem, ja som konečný užívateľ tých výhod v zmysle kapitálového rastu a v zmysle nájomného. Inými slovami, keď by náhodou prišlo to na to najhoršie, tak áno, družstvo znáša následky. Ale preto je tam tá zabezpeka v zmysle 20% vlastný kapitál. Ty máš vlastne vzťah s družstvom, hej? Že ty si v princípe na obchodnom registri toho družstva uvedený ako družstevník. Ako družstevník. Mám výhradný podiel na tomto konkrétnom byte od 3,5, kde budeme doťahovať samozrejme trhové nájomné, lebo končí nájomná zmluva, až po 4,3. Tam už sme dotiahli. Lenže máš úžasných 1% áno. Úrok zazmluvnené do 2027 si vravel? 2027 mám zazmluvnených 0,99 a áno, vtedy mi to prišlo. To ti generuje normálne, že pozitívny cashflow. Áno, ja vlastne profitujem na tom, že systém je nastavený tak, že moja hypotéka je 0,99 a zdroje sú teraz také, aké sú a to výnosové percento je rapidne vyššie, možno štvornásobné toho, jak mám zafixované svoje záväzky. Áno, ale akoby tá pointa toho výnosového percenta je, že v podstate vedieť si pokryť dnešnú úrokovú sadzbu, asi tam plánuješ postupne dorazť, hej, s tými nájmami. Áno, samozrejme, to je jedna stránka rovnice, znamená, áno, budem to zvyšovať, alebo respektíve dorovnávať trhové nájomné a druhá stránka veci je to, že samozrejme budem ten úrok v čase optimalizovať, lebo predpokladám znižovanie tých úrokov a áno, ono zase také komplikované to nie je. Z mojej skúsenosti stačí fakt jeden telefonát na retenčné a väčšina bank vám dorovná trhový úrok na hypotékach. Čiže v podstate áno, hrajem na to, že sa to bude znižovať, ten úrok. Úroková sadzba už sa teraz momentálne vyvíja veľmi dobre, už postupne klesá a do konca budúceho roka údajne by sme mali byť niekde okolo 3-3,5% na hypotéky, čo už je veľmi solidný pokles, lebo to znamená, že vlastne ak dneska bolo výnosové percento 4,5 a úrok 4,5, tak ak o rok to klesne na 3, tak to znamená vlastne, že tretina z toho príjmu ostáva ako čistý cashflow. Presne tak. A mňa ešte zaujalo, že máš aj byty v Prešove, tam ti vychádza tiež výnosové percento veľmi dobre. Áno, tam je niečo cez 5,5%. A to sú všetko novostavby, hej? Áno, s tým, že na Slovensku ja som začal s novostavbami a zistil som, že tá cieľová skupina, ktorú ja chcem a väčšina prenajímateľom si myslím, že tiež, sú pekné nehnuteľnosti v OK lokalitách za primeranú cenu. A nehnuteľnosti to ponúkajú. Znamená, je tam samozrejme viac tých faktorov aj v zmysle, že keď kúpim ešte tzv. Z papiera tú nehnuteľnosť, tak tá cena má tendenciu podskočiť po dostavbe. Mne to dáva finančný zmysel a dáva mi to aj koncepčný zmysel, kedy je to o stupienok vyšší level v zmysle bezpečnosti. Pretože tú cieľovku mám kvázi ľudí, ako sa často spomína, ktorí si vážia hodnoty, sú slušní, pracujúci, dá sa s nimi komunikovať a je tam tendencia, že budú... Čiže vyzerá si kvalitnejšie nehnuteľnosti, vo vyššej kvalite, lepšie ich zariadíš a tak ďalej, tak ďalej. Vieš čo, nie ani že lepšie, ale štandardne pekne. Znamená, že aj za rozumnú cenu sa dajú zariadiť dizajnovo pekne. To má na radosť moja milá manželka, ona má zmysel pre dizajn a estetiku, kde ja napríklad nie, ja som čisto funkčný, ja by som si tam dal niečo na cvičenie a takto, ale ona tomu tým tiehlam dá dušu, ktorá sa predáva. A jak vyzerajú tie byty, že moderne zariadené, pekné, útulné byty? Aj rozmýšľal si rovno dať na Airbnb? Nie, lebo to má svoje špecifika. Ja pôsobím, keď už som teda v tom hlavnom meste Bratislave, na kvázi okrajových častiach. Znamená Podunajské Biskupice, Petržalka, Bory. Inými slovami, tieto byty nie sú úplne vhodné na krátkodobý prenájom, pretože keď sa dostanem z Podunajských do centra, tak to nie je to, čo chcem, keď prídem do Bratislavy. Majú úplne iné špecifika. Ak by som toto robil, tak musel by som ísť rapidne bližšie. A priznám sa, že asi Bratislavu by som neriešil, asi by som išiel skôr do Košic, kde mám to zázemie, aj znalosť toho trhu v zmysle turistických atrakcií, alebo samotného trhu lepšie. Už som tam, ale svojím domom, kvázi. Dobre, že ideš do Košic s tým, čo budeš prenajímať? Prečo neprenajímaš tú chatu? Že keď vieš, prečo si ju
Nezoberieš na, neviem, 10 dní v roku pre seba a zvyšok môžeš prenajímať. Už s manželkou mám niektoré nehnuteľnosti, ktoré nám sú len pre radosť. A priznám sa, že nie je pre mňa úplne koncepčne zlučiteľné víkendovej chaty, kde bude ešte niekto ju užívať pre takéto. Ako často tam chodíte? Ešte nechodíme, teraz sme ho kúpili a je to dom, ktorý má 80 rokov, čiže bude sa rekonštruovať. Ja, čo to sa ešte môže zmeniť v čase? Ako samozrejme život prináša rôzne situácie, ale zatiaľ ten zámer je len pre nás. Čo je tvoj ďalší plán? No ďalší plán, rast. Znamená na Slovensku, keďže som sa rozlúčil s nemeckými kolegami a partnermi, tak už robím len na seba v zmysle biznis. Potrebujem samozrejme ďalej rásť a zistil som, že cez vlastné podnikanie mám väčšiu flexibilitu si nastavovať objem príjmov tak, aby som mohol rásť. Znamená, že na Slovensku najbližší rok, keď sa nám podarí ďalšie 2 byty by sme zobrali, plus Čechy, tam mám väčšiu ambíciu, potrebujem to celé sprocesovať a keď na ďalší rok sa nám podarí kúpiť niečo medzi 5 až 8 bytov a v 5 ročníci mám plán... 5 až 8 bytov? 5 až 8 bytov. Za rok? Plán? Na tých severe Čiech. A to vlastne ako by chceš dosiahnuť tým, že už budeš vedieť získavať tie klasické hypotéky. Áno. Budem to kombinovať. Samozrejme, ďalšie družstevné financovanie ešte sa poskytuje samozrejme na rodinných príslušníkov, plus klasické financovanie hypotékov, plus vlastné zdroje. Dá sa s tým pracovať. Tendencia, alebo respektíve cieľ je na najbližších 5 rokov sa dostať niekde ambiciózne ku 50 bytom na severe Čiech. To je vlastne mix zo družstevného bývania a bytov na vlastnú hypotéku. Tak. Zase treba povedať, že na tom severe Čiech, že sú aj prekvapivo nízke tie ceny na jednu jednotku. Keď sa bavíme o trojizbovom byte, tak niečo medzi 40 až 50 tisíc eur stojí takýto byt. Ale... Koľko metrový byt? To je 70 metrov štandardná výzba. Ale to sú vlastne stavby, nie? Nie, to sú akože panelové byty zo 70 rokov. Ale čo som chcel povedať, že ten byt stojí niečo okolo medzi 40 až 50 tisíc, ale trhové nájomné, čo tí ľudia platia, je medzi 550 a 600 eur. Čo platia tá úko, jak v podstate v hlavnom meste, pomaly. No, polovicu za takýto obdobný byt. Počkaj, to sú trojizbáky. To sú trojizbáky. Okay. Len ja doteraz neviem, prečo to tam tak funguje, ale funguje, lebo mám tie... Čiže oni platia 500 eur mesačne za 50 tisícový byt? To je 12% nájomné. Dokonca na tých bytoch, ktoré sme my kupovali za trošku lepšiu cenu, znamená, že sme ponúkli a bola prijatá, tak máme výnosové hrubé percento 14,5%. Keď do toho započítam režijné náklady, tak sa hýbeme pod 8%. A ešte mi povedz, že tie mestá, že klesajú počet obyvateľov ako moc prudko. Percentuálne ti to nepoviem, ale každým rokom je úbytok obyvateľstva. Preto tá stratégia je úplne iná, diametrálne rozdielna, nie na 20-30 rokov, ale na 10 ročnícu. Čo to znamená, že po 10 rokoch je tvoj plán, že predať tie byty? Myslíš, že narastú na hodnote takéto byty? Myslím si, že hej, lebo teraz je ten trend investorov na severe Čiech stále silný. A keď sa uvoľní financovanie aj v Čechách, tak tie investičné loďky, ako to nazviem, všetky pôjdu hore. Áno, na najbližších 5 rokov som si takmer istý, že tá cena bude rásť. Ale hlavne tým dopytom tých investorov miestnych sám vidíš, že sú ochotní radšej platiť takéto trhové nájomné v pomere v takejto cene. My sme ešte spomínal, a to si vlastne jeden z mála, že sa rozhodol zainvestovať dokonca v Dubaji. Prečo to v Dubaji? Že mňa sa stále pýtajú ľudia, že Milan, že mám investovať do Dubaja, a on, že ja o tom Dubaji nič neviem, ja by som nedal peniaze do ničoho, o čom nič neviem, pretože to je vlastne, to môžem chodiť, vieš, do kasína, hádzať to na zelenú, na číslo alebo na farbu a vlastne by som zacítil asi tak, ako kúpiť niečo v Dubaji, lebo neviem, čo to stane s tým trhom o 5, 10, 15 rokov, že musel by som ho navnímať, ale to neznamená, že Dubaj, hej, že to môže byť, ja neviem, že Denver je pre mňa to isté, hej, že ja neviem, či tam ísť alebo neísť, že musím navnímať ten región, musím tam žiť, musím pochopiť, že či sú to vlastne len turisti, alebo sa tam reálne sťahujú masy ľudí a tak ďalej, že chcel by som to vnímať predtým, než tam dám peniaze. Áno, to sme urobili. To sme mali v štádiu sna toho času, keď sme nad tým vôbec premýšľali. Nemali sme na to jednoducho zdroje. Mali sme ten trh navnímaný tak pasívne a keď sa to stalo možnou realitou, v zmysle, že mali sme kapitál na to, aby sme si to mohli dovoliť, tak sme to začali riešiť aktívne. Ono zase na druhú stranu nie je to až taká raketová veda si zistiť niektoré veci, keď je ten trh transparentný v zmysle Dubaj. Plus keď sa do toho dá ten prvok toho profesionála, ktorý to celé zastrešuje a má dohľadateľné výsledky, tak je to zase o stupienok viac bezpečné. Ale tak reálne, že reálne ste boli v tom Dubaji, ja neviem, 4 mesiace a... Nie, až takto nie.
Dokonca boli sme na dovolenku, hej. Ja na business trip a potom sme boli na dovolenku. Či koľko si tam strávili? Pár týždňov, maximálne 2-3. OK, a teraz vlastne, že kto sú vaši zákazníci, turisti alebo ľudia, ktorí tam chodia bývať? Keďže sme mali budget max do 150 000, tak lokalita, ktorá prichádzala do úvahy, bola rozvíjajúca sa pre daný trh. Znamená, že budú to taký mix. Aj business tripy, aj turisti, ktorí budú chodiť väčšinou nie za morom, lebo čím bližšie k moru k Dubaju, áno, je tam cenovka diametrálne rozlišná. Ale my sme kúpili v sekcii Dubajland, v lokalite, ktorá sa ešte len stavia. Keď to pozrieš na Google mapách, je to púšť. Púšť, kde stoja niektoré vysoké... Ja verím Dubaju. Mám ho navnímaný, že tie ambície a aj výsledky toho Dubaja sú. Zatiaľ im ide karta. Ja na to vstaviam, že to tak bude. Taký stavkar. Áno, pod zaštitou niekoho, komu to tam funguje. Vždycky je tam to B, že nejdem to robiť sám, keď tomu nerozumiem, ale mám nejakého kvázi mentora, ktorý mi s tým pomôže, zaštreší to a on to pozná. Keď mám k nemu... Robíš nejaké rizikové športy? OK. Spartan Race. No to je rizikové? No je, tak skúsiť behať 50 km. Ja, ťažké to je, ale že či je to rizikové. Že ja neviem, že skydiving nerobíš? Nie? No mohol by si, akože máš veľkú odvahu. Je to kalkulované riziko. Vyzerá to jak bláznostvo, ja viem. Ale jak vravím, keď to robíš pod zaštitou niekoho, kto to vie podľa môjho názoru robiť, tak to riziko je diametrálne rozlišné. Respektíve nižšie. Že ja by som si chcel viac tie veci ohmatať. Ja nehovorím, že ti nemusí tá stratégia výjsť, len pre mňa je to taká veľká neznáma, no. Je. Ale priznám sa, že toto riešime formou splátok. Znamená, že kúpiš niečo od developera a nemáš tam žiadne zaťaženie v zmysle hypotéky zatiaľ. Ak by to nešlo, tak furt sa to dá streliť, hej. Ale áno, je tam aj ten, ako si sám naznačil s tou chatou pri Košiciach, že to budeme využívať aj pre vlastný účel. To je vlastne princíp toho všetkého, že mali sme obnos peňazí a teraz čo s ním? Tak poďme si splniť sen, ale aby ten sen aj zarábal. A to sa sklbilo vlastne v investícii v Dubaji. Ale takto, že nemyslím si, že je to tak extrémne riziko, ako, ja neviem, si vytipovať o kryptomenu od nejakého neznámeho bolejúceho, že je to fajn, že vieš, prísť, je tam tá nehnuteľnosť, otázka je, čo bude robiť ten trh, akoby, že kde je tá budúca likvidita. A toto je to, čo sa mne ťažko hodnotí. Keď sme sa o tom rozprávali prvýkrát o tomto Dubaji, tak z toho, čo som navnímal z teba, bolo, že v princípe ty máš nejakú mieru rizika, do ktorej chceš ísť, ale na konci dňa si to obhajíš tým, že to tvoje portfólio je tak široké, že keby ti zlyhali nejaké Čechy alebo nejaký Dubaj trochu, tak vlastne v celku to nerobí veľa. Presne tak. Aby som chápal, že prečo stojím na pevných základoch, to gro nášho realitného biznisu je na Slovensku, kde je to stabilné, ošahané, funguje to a je to tak veľké a mohutné, že na tom viem stavať. Áno, ak by náhodou Dubaj nevyšiel, bavím sa o strate 150 000, ale to by musel... Keby, že najhorší scenár, Dubaj, vybavená vec, púšť, koniec, tak 150 000 je strata. Áno, bolelo by to, ale keď budem robiť to gro svojho biznisu, ktorý robíme ten realitný biznis dlhodobého prenajmu, strážim si cash flow, nepoložím ma to. A zase nepadne ti to úplne na nulu? Že možno to nebude rásť, alebo možno na tom niečo, možno strátiš 15%, že nepôjde to na nulu, keď to dostávajú, ak to dostávajú. Tendencia toho, že tí renomovaní developeri na dubajskom trhu, ktorí robia tento biznis viac, že sú značky, tak väčšina z nich dostavia, lebo potom to renomé sa s nimi veľmi ťahne. Tento trh je tak nastavený, že brutálne rýchlo rastie. Tam si nechce developer urobiť problémy v zmysle, že nedoručí to, na čo ste sa dohodli. To aj dubajská vláda stopne. Také mám informácie. Áno, čiže je tam taká záruka tej transparentnosti toho systému, ktorý tam tí Dubajčania vybudovali. O to sa tiež opieram, lebo ako si sa ma ty opýtal, že je tam kataster. No je tam kataster a dokonca sme na ňom zapísaní. Ty si mi v podstate veľmi tak pekne ukázal taký Excel so svojím majetkom a teda, že koľko percent majetku máš v hotovosti, koľko máš v nehnuteľnosti a koľko máš v kryptomerách. A vlastne tie nehnuteľnosti ti akože aj tam bolo vidno, ak ti pekne rastú. V princípe tak si vybalancovaný, alebo v nejakom čase si bol v minulosti vybalancovaný medzi tými kryptomerami a nehnuteľnosťami. Že čo nové kryptomeny, že keď ti zavolajú, že pod do toho. Robím kryptomeny tak, ako som sa ich naučila, ako mi fungovali. Čiže to znamená, že kúpim, držím. Hej. Okay. Verím Bitcoinu, verím ďalším, nie je to investičná rada. A tie viem si predstaviť, že budem držať relatívne dlho a žiť len z kapitálového výnosu. Keď sa samozrejme legislatíva na Slovensku trošku zvolní. Áno.
všetky ostatné projekty nie sú môjim biznisom, tak to poviem. Pretože tam, kde ja outperformujem svoje know-how, je slovenský, bude aj český, ale reality, hej. Ale do nových kryptomien nejdeš, hej? Mám, ale to je čisto ruleta. To poviem ti na rovinu. Kúpil som mnohé akože zanikli, ale jedna vystarila, takzvaný Dogecoin. Zo 100 eur 40 000. Ale to je čistý gamble, to nevie nikto, hej. Ale na Slovensku máme tiež nejakú kryptomenu, tak uvidíme, že ak sa im bude dariť. Ale počul som, že je to skôr multilevel marketing ako reálna mena. Tak uvidíme. Treba si dať na to pozor. Treba minimálne rozumieť tomu, do čoho vkladám peniaze. Dobre, predstav si alternatívny svet. Reálne si nezačal investovať do nehnuteľnosti, zarábal si peniaze. Čo by si robil inak? Keby som robil tento... Že kde by sa nachádzal? Že keby si neinvestoval tie peniaze do nehnuteľnosti a nemyšla ti tá investícia do Bitcoinu? Prepáč, že som sa teraz tak zatváril, ale asi by som robil to, čo som musel robiť ešte do začiatku tohoto leta. Znamená byť zamestnaný v tom, čo som vyštudoval. Nie je to zlá práca, nie je to akože dokonca je dobre platená, aj perspektívna, ale ja ako osobnosť nie som profilovaný ako zamestnanec. Neviem poslúchať, kedy si ja môžem zobrať voľnosť. Znamená, že asi by som robil toto a nebol by som úplne v pohode. Skôr sa pýtal, že investične, že do čoho iného by si investoval. Ja aj tak. Klišé do seba. Nie, akože, existujú samozrejme aj ďalšie investičné triedy. Môžu byť zaujímavé, ale čo ja tam vnímam ako deficit je, že potrebuješ dobrý kapitál, aby si z toho vedel fungovať. No a k nemu sa nejako treba dostať. To bola aj odpoveď na to, že prečo nehnuteľnosti. Lebo tam je ten rast. Ak to robíme s týmto spôsobom, zoberiem si externé zdroje, rastie trh, pakujem, tak sa viem dostať úplne niekde inde. Byť príklad realitných investorov, kde sa hýbeme už niečo nad 1 000 000 trhovej hodnoty. Kdežto akcie fungujú, ale najprv ten 1 000 000 musíš mať. A potom alebo čakať, alebo si ho vysedieť. Ale ako môže to byť cesta k diverzifikácii, nie? Rozhodne. Ja dokonca mám v pláne to diverzifikovať, keď už nebudem mať tento drive v nehnuteľnostiach. Môže sa stať, ja sám neviem, čo bude za 10 rokov, či ma to takto bude baviť. A môžem samozrejme čisto jednoduché, pasívne kvázi investovanie fakt mať napríklad 1 000 000 v diverzifikovanom ETF svetovom indexe a ten ti rastie, ja neviem, 8-9% ročne. No a z 1 000 000 to máš 90 000, z toho sa dá celkom slušne vyžiť na slovenské pomery. A tak povediať si to nepreješ nikdy. No, dobre, nikdy, nemal by si. Dobre, a ešte, že v princípe ty si mal dobrý príjem a reálne si z toho dobrého príjmu akoby použil majoritu toho dobrého príjmu hlavne na to, aby získal veľké úverové financovanie, alebo si aj akože strašne veľa odkladal a reinvestoval? Ono to má vývojové fázy. Zo začiatku sa nám fakt priorizovalo to, že odkladáme všetko, čo nám kvázi ostane. Nie je to zlá cesta, je to funkčná cesta, funguje, ale je nepríjemná. Pretože musíš žiť fakt s málo peňazí. Hej, znamená, že keď chceš ísť večer sa zabaviť, no tak si dáš pivku a ideš domov. Vieš, nebolo to dlhodobo udržateľné. Je to fajn na začiatku, ale do určitého momentu nedáva to úplný zmysel. Znamená, že keď už narastieš na nejaký objem, tak je fajn si niečo dopriať. A to sme aj robili. Znamená, že odkedy sme rodinou, tak tento model už som prestal robiť. Znamená, už nejdeme na kožu a kosť. Znamená, áno, aj si užijeme si dovolenky, žijeme z plodov našich investičných rozhodnutí v minulosti. Okay. Čo bol tvoj najväčší up and down v tom tvojom investovaní? Že kedy akože si povedal, že tak toto som nemal robiť, že tu som prerobil? Keby sme sa bavili o tom, že nevinde pár kryptomien, tak som akože v nule, hej. Asi tak. No a samozrejme tá príležitosť ušlých potenciálnych príležitostí v zmysle, ak by som ten zisk vybral, reinvestoval, tiež by to vyzeralo inak. A áno, aj keby som vedel to, ako sa dá robiť tento realitný biznis v zmysle nielen zo zamestnaneckého príjmu, ale aj z podnikania, tak určite by som bol niekde inde. A niečo také, že prišiel si do bytu, ktorý si kúpil, teraz si hovoril, že tak 2 týždne vymalujem a idem do toho a teraz si zistil, že teraz to musím 4 mesiace mákať na ňom. Také si mal? Nie, takýto fake som nemal. Maximálne, čo ma napadá, dobre, mali sme jeden zaujímavý nepohodu s nájomníkom, ktorý bohužiaľ cez koronu prišiel o svoj príjem a ten sa nerozlušil úplne tak, ako by sa s človekom rátalo. Znamená, že bol tam fakt bordel. Ten sme upratali, respektíve nechali upratať. Čiže v princípe tvoj najväčší investičný down bol, že si nevystihol, kedy predať kryptomeny?
Tak, a potom znova možno kúpiť tým pádom. tak, áno. Čiže netrafil si cyklus, ale na konci dňa môžeš byť spokojný, lebo si z relatívne malých peniazí robil relatívne veľké peniaze. A potom tvoj druhý down bol, keď si mal takúto nepríjemnú rozlúčku s nájomníkom, ktorý tam po sebe nechal poriadok. Asi tak. A plus ten ušlý rast, ktorý sa dal urobiť aj efektívnejšie, pretože som išiel čisto len zo zamestnaneckého príjmu a z prenajmu nie. Ako si vyberáš, že nájomníkov, aby si s nimi nemal problémy? Super otázka. Je to akože random, alebo... Yes. No. Stojí to presne na tvojich cieľových zákazníkov. Áno, ten byt musí mať nejaké špecifika, do ktorých ten tvoj cieľový nájomník príde. Znamená ideálne pár, čiže aspoň dvojka, alebo keď už jednotlivec, jeden a polizbový alebo jednoizbový byt, pekný, zariadený, vybavený vo fajn lokalite. Druhá vec je taký za mňa procesný psychologický ťah, pretože u nás na bratislavskom trhu sa mne osvedčilo to, že väčšina tých problémových nájomníkov nejde cez realitky. A keď už ide, tak ten feeling toho realitného makléra, ktorý má, tak je odhalený. Znamená, že keď ten človek mlží, takýmito soft skillovými otázkami on na to zistí. Ja napríklad nie, ja by som sa pýtal na čísla, ako zarába a tak ďalej, kdež to sú také akože otázky na kožu, ale ten psychologický ťah je v tom, že jednak je tam to právne zázemie tej realitky, je tam ten feeling tej realitnej maklérky a áno, osvedčilo sa nám, že väčšina tých ľudí, ktorí robí problém, nejde cez realitku. To je ďalšia branža. A tretia je potom sociálne siete ti povedia veľa. Keď máš možnosť v zmysle, nenapadne sa spýtať tá realitná maklérka aj na sociálnu sieť, tá ti väčšinou povie, že čo je ozaj zač ten človek. Lebo ľudia o sebe povedia viac, než si myslia na takom Instagrame alebo Facebooku. Plus samozrejme máme registre v zmysle exekútorský register, kde pozeráme, či nie sú nejaké nedoplatky. Potom sociálna poisťovňa, keď je to napríklad na firmu, pozeráme Finstat, obchodný register a takto. Ale za mňa je to dostačujúce na to, že keď to má fungovať, tak takto nám to funguje. Až na ten jeden prípad, kedy bolo bohužiaľ externe zapričinený výpadok príjmu a potom aj ten človek trošku sa zachoval, ako sa nemal. To boli tie downs a teraz ups, že čo bol taký ten najlepší pocit v tom investovaní? Že... No za mňa to, že ono je tak multiplikovateľný systém, že keď máš prvé nehnuteľnosti, tak bez ďalšieho kapitálu, len zo zastavnou hodnotou už toho rastúceho portfólia vieš rásť. Čože pre mňa akože wow. Áno, musíš samozrejme dokladovať aj príjmy, aby to fungovalo, však to všetci vieme. Ale keď si podnikateľ, tak s tými príjmami sa dá trošku pracovať v zmysle urobím viac zákazok, urobím väčšie obraty a potom rastiem rýchlejšie. Preto je to aj to, prečo už nepotrebujem svoju prácu v Nemecku a môžem to robiť tak. V podstate ti vlastne táto cesta dala slobodu. Áno, presne tak. A za čo som veľmi vďačný. Bola to náročná, trošku nepríjemná cesta, ale súčasť je toho. Veľa ľudí si hovorí, že to je akože jednoduché, ľahké. Je, ale má to svoje náklady v zmysle, musíš nejakú časť svojho života proste makať. Lebo neupletieš z ničoho bič. Ale čo vlastne ten up, čo ti dala celá táto cesta, je sloboda. Áno. OK, tak na tú slobodu si podajme ruku a všetko dobre ti prajem. Ďakujem veľmi. Díky za odkaz. Čau. Čau.